Čo robíš vo voľnom čase? Rada cestujem. Kam? Tak naposledy taká najdlhšia cesta bola Mexiku. Čo sa ti páčilo na Mexiku? No tak ja som sa páčila. Lebo oni sú takí drobní. Hej, señorita, esto pasa tan solo. Jasné, rozumiem ti. Čo urobia chalupári, keď ich rozbolí chrbát? Sadnú si. Sadnú si. Aké jednoduché. Sadnú si. Je to v našej tabuľke. Je to tam. Sadnú si. Iva? Lahnú si. Lahnú si. S chalupárov robíme cvičených psov. Sadnúť. Lahnúť. Je tam. Lahnú si. Je tam. Lahnú si. Ideme k vám. Ty choď do Mexika. Uvaria si bylinkový čaj. Uvaria si bylinkový čaj, špeciálny... Na chrbát. Na chrbát. Je toto v našej tabuľke? Nie je.